Sústajte! Vrm, vrm! Šuko Tukovič! Ako si sa cítil? Bol to akože super, má super pocity, ale ako do Superstar a do rodiny Mosovci by som v živote nešiel. A komu by sa chceli poďakovať? V prvom rade by sa chcel pýtať. Chcem sa hlavne poďakovať mojim rodičom, mojej mame, otcovi, Správne. ktorí mi držali palce a Kamarátom mojej babke a hlavne dedovi, ktorý tu už není. Dedo! A s ktorým nami umelcom by ste chceli spolupracovať v budúcnosti? Chcel by som spolupracovať s Boža s odnosnúrym Freddie Mercury. Aha. Tak to už sa asi nedá s druhým.